15 korún. Hoje, nesu. Hoje. Čo sa tvári, že nevinák? Čo sa, čúvaj, vyprávaj sa s tým, kúkaj sa mi do očí. Demantík 15 korún. Ruka! Čo je? Ruka! Teba nestačilo! Kladem mu vyprstoval nos. Kaka téta. Ruka! Zlobím mu ruku, keď ma budeš piť. Zlobím mu ruku. Ja ho nikdy neprepijem. Ruka! Nie! Jaj! Ty koko! Kaka! Jaj! Ono bije! Jaj! Dvaja na jedného! Dvaja na jedného! Čo mi robíš zle? Ujo, Ruka, zachránil ste mi život. Chcem sa vám veľmi poďakovať. Ste tak jemní a tak dobrí. Podajte mi prosím vás ruku. Ďakujem vám. A dúfam sa ešte voľa kedy stretneme. Dobre? Dovidená. Idem na aute domov. Zabudol si si. A Ruka, ako pribuchli mu dvere, Ruka? Ruka, pribuchli mu dvere. Ruka, pribuchol si mi nohu! Ruka, ty hajzel! Ty vyjebaný hajzel! Toto ti nikdy nezabudnem! Ty si vina!